Pastrámi sendvič. Táto pomerne jednoduchá newyorská špecialita vás určite bude baviť. Bude to chcieť trochu času, ale vyplatí sa. Na pánvitír opračte koriander, škoricu, klinčeky, horčičné semienka, čipotle, popkový list a zmes čierneho korenia. Do vriacej vody nasypte soľ, cukor a korenie. Zamiešajte a nechajte vychladnúť. Na uhorky zmiešajte vodu s octom a sirupom. Ohrejte, pridajte džin, korenie a soľ. Zamiešajte a nechajte vychladiť. Uhorku nakrájajte na kolieska, dajte do pohára, zalejte nálevom a nechajte v chladu marinovať. Do prvého nálevu ponorte mäso a nechajte nakladať aspoň 6 dní. Potom ho potrite horčicou a posypte korením. Dobre premasírujte a môžete ho vyúdiť. Pomôže vám grill alebo dobrá domáca údiareň. A je to, ideme na servis. Mäso nakrájajte na čo najtenšie plátky. Čerstvý krajec chleba potrite horčicou, pridajte pastrámy, čím viac tým lepšie. A nakoniec nakladanú uhorku. No, tak to je pecka. Mäso je krásne šťavnaté, uhorka príjemne sladkastá a horčica dodá tomu sendviču ten správny ráz. Tak nezabudnite recept vyskúšať, alebo viete čo? Rovno príďte ochutnať. Už 25. na akty Pastrámi pop-up v Holešovickej tržnici. Budem vás čakať.